cestou na toto miesto som nad tým premýšľal, že ako je možné, že vlastne v Silicon Valley vzniklo toľko technologických spoločností. Po príchode na toto miesto som to pochopil. Na tejto ceduli je napísané, že vlastne dvaja študenti Stanfordovej univerzity, Hewlett a Packard, začali v roku 1938 vyvíjať v tejto garáži svoj prvý produkt, nakoľko im to poradil ich vysokoškolský profesor. Takže myšlienka profesora mohla za to, že Hewlett a Packard začali spoločne vyvíjať v garáži za mnou svoj prvý produkt a neskôr sa z toho vznikla obrovská spoločnosť Hewlett a Packard. Je to veľmi zaujímavé. Povedali by ste, obyčajná ulica, veľa stromov, nič zvláštne. A pri tom pozrite, malá garáž, takéto miesto ovplyvnilo po veľkom celý svet.